Vôbec si mi neukázal, kde je kľúč, ani tvoja vrenomilovaná žienka. Mamička, ukázal som ti kľúč v predizbe na vešiaku, že tam visí. Len som ťa prosil, aby si zatvárala bránku, lebo tam Pánu Bohu za chrbtom sa ponevierajú všelijaké individuá. Vy ma nemáte čo zatvárať. Na takom mieste neostanem ani minútu, kde ma zatvárajú ako vo väzení. Pristávam, že ten skurvený kľúč! Hádam si nemyslí, že sa nasťahujem k takýmto ľuďom. Prečo si všetko predala? Lebo odchádzam. Ale ku komu? Chcel by si vedieť, čo? To nemôžem vedieť, kam sa nasťahuje moja milovaná matka. Tvoja milovaná matka k svojmu synovi, k tomu, ktorému samému napadne povedať: starala si sa o mňa doteraz, odteraz sa budem starať ja.